pásu títo nádherní a odvážní muži? Kam smerujú ich kroky, prípadne bicykle? Čo ich ženie? Akým smerom unášajú svoje nádherné košaté tela nástrahami svetských ciest? Povedzme si to takto, nechajme ich. Veď keď sa hľadá správny cieľ, nie sú prekážky na prekážku. Priestoru 4A lomeno L, smerom na juhovýchod až juhozápad, teda smerom od hostinca, prichádza na javišto Verona a preto spíva. Matka, Bože matka, kde ťa ľudia berú? Som pomerne ubohážená v domácnosti. Bože môj, no čo som si to len dnes do obeda navarila? A to budem aj jesť? Čušpajs a teď? The woman has cooked čušpajs, but she doesn't know what it is. You can smell. Čušpajs, yes. Môj sýty syn sype sýkor kam syn. A dcera Silvia píri sa pri torise, kde má strýko rypák ukryté korytom. Všetko by bolo v poriadku, len keby muža nelákala tá prekliata. Zavše sa v noci k nemu obrátim, ale jeho už nie. Jeho už opäť zvábila. And now you can smile. Kto si slabo zaklepe? Na javišto prichádza matka a má gúraž. Dobrý večer, dcera moja. Či čo si? Matka mala ťažký život a preto ťažko dýcha. Vítajte, mamička. Ech, či vás už len dávno nikto normálnu nevidel. Čakajte si sem do kresla. Nebojte sa, mamička. Nie je elektrické. Nevidela som tu Jožka. Verona. Kde je Jožko? Poddaj sa, Verona. Verona si z fertuchu zakrie tvár, aby jej nebolo vidieť rozpaky. Ešte sa nevrátil z hory. To viete, lesní robotníci to nemajú ľahké.
a potom je chlad. Ani drevo. He's looking to the left side, but there's nothing. Very funny. Všetko je tu. Veliká sranda. Jako volá ten dedina? Radošina. Radošajn. Radošajn. Very funny. Velice srandovne. Prištu, obed a debatu... Škoda, že nič není rozumieť. Okrem toho ich naivného divadla tu majú aj accent. Royal, kráľovské víno. Vy Mrs. Jančovič, doteraz ste nov také podnetné nepovedali. Very podnetná information. My musíme probovať. Kultúra a víno, to ide v Anglii dohromady. A vy viete, čo Anglia chystá? Svadba vašej výsosti, to je first championship. Svetová udalosť. Ale bez radošinské víno to nebude ono. Radošinské víno, to je ono. Radošinské víno chutí najlepšie. I'm sexy, no? Good, yes. My musíme probovať a probovať, pokiaľ nebudeme celkom probovaní. Volal sa Lord Down a bol 45-ročný. Zbožňoval autentický folklór a autentické lokše. Ešte v tú noc bola vyslaná anglicko-západoslovenská deputácia do Radošinskej Vinice, aby sa na vlastné oči, a najmä na vlastné hrdlá, presvedčili o vierohodnosti predbežných informácií. Informácie boli pravdivé. Viac ako 500 litrov moku poputovalo z Radošiny do onej prastarej, zahmlenej, konzervatívnej, skrz naskrz sa rozpadajúcej futbalovej veľmoci, alias priamo pre čistokrvnú anglickú betku and jej kompániu. Vinársky svet zamrel po tejto správe správ. Rýchlo všetci hľadali atlasy a mapy. Anglicko, Veľká Británia... United Kingdom of Great Britain. To je toto a toto. Pardon, to bolo toto a toto a toto. Radošina, to je toto. Kde? Aha, tu. Tu priamo svetu pred očami.